Aby mohli být nějaký slunce. Cyril, ešte raz dobrý deň prajem, vítajte. Vzadu môj pomocník, zadník, volá sa Ivan. Dobrý deň. Budú mať zapletený, okrem toho pánky to mať taký bonus od nás. Najrychlejšiemu aj najnebezpečnejšiemu miestu na našej zvánke. Ja krivé. Zvykneme sa tam stráciť nejakú pasažiera, čo si ja. Na svoje
To je tak jednoduchý. my totiž to tento si nemáme platený, tak to máme turistov, nech si to za nás zmakajú. Na Slovensku boli 4 splavné rieky. Váh, Orava, Hron a Kyzyca. Poňom sa náhrad nastahovala rodina Pongrácovcov, ktorá tam bola do 16. storočia. Poňom sa presťahovala do Kaštiera, Krásňanoch za lepším a pohodnejším životom. Po nich náhrade ostala len strážna jednotka, a keďže aj z tej strážnej jednotky sa počas stala útežná, tak aj tu zrušili a do tej domy hra. Pôvodne bol pod hradom výmahu aj mlín, ktorý mrel vnúku pre hranu pánstvu. Ale keďže čas drevo neudržalo, tak nám to odhodnú. Tu druhú konca dostane to hra. Už to tak vzali na vlastný zodpovedný. Ďakujeme. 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 Ďakujeme.